Dobrý deň, nie som tu Lenta a ešte urobíme 5 videí, alebo 10. No takže, všetci ľudia majú veľmi dobré srdce a srdce je Božie a všetci sú Boží, aj keď nikomu nezáleží na sebe, by ste mali záležať na sebe a nie na niekto iný. Uvoľniť sebe ľudia. My sa musíme uvoľniť. A práve vám to teraz chcem ukázať. Jahnite si a máte zasnutú lampu. To teraz neukážem, ale zasnite si lampu. A tak len kľudne rozmýšľajte, že čo máte urobiť so svojím vnútrom a urobte to, aj čo sa želajú svojim vnútrom a srdce previeda. A to ty máš svoje vnútro a nie ty. Si božská a ja viem, že ty to zvládneš. Nemyslí na to, že čo je tvoje najhoršie. Myslí na to, čo je najlepšie. A nie na to, čo je najhoršie. Pomáhaj sebe, pomáhaj svojmu srdcu, pomáhaj všetkému, čo sa ti do cesty postaví a preskoč každú prekážku, ktorá stojí pred tebou. Musíš všetkému veriť, aj či to je nepríkladné alebo zlé. Ver tomu. A nie, že sa staneš nejakým bláznom, že on nevie, čo si to robí. Ty predsa si žena. Cíti, čo to ty máš robiť. Si vedomá. Daj si do svojej práce. Predsa si Božia žena. A nie taká, ako si ostatní myslia. Ženy sú dobré a nie zlé. A keď sa tvária zlé, sú tiež dobré. A nie sú také, ako si ty myslíš. Lebo ženy sú najlepším príkladom. A presne aj muži, aj keď sa správajú zle, to nie je vina ani ich rodičov, čo dobre vieme, že oni ich nedobre vychovávajú. To nie je vina ani ich rodičov. Proste sami ich vyučovali tak, ale to nie je ničia vina. Oni len chcú toto opatovať, lebo oni myslia, že toto je to najlepšie, čo ich dieťa môže poslúchnuť. Ale to nie je to najlepšie. Treba to dieťaťu vysvetliť, že to z ich strany a to sa pritom oni cítia. A nie tak, že sú to blázni, alebo tak, lebo deti sú darom, aj ženy, aj všetci sú tu darom. Dovidí.